Orange má brutálne silný biznis kanál. Chcem sa s vami podeliť o dve skúsenosti s firemnými zákazníkmi, ktorí mali v Orange prideleného tzv. SME agenta. Nejde o žiadneho pracovníka denníka SME, ide o firemného obchodného zástupcu spoločnosti Orange. Tu je prvá odbojová ponuka, ktorú zákazník získal v spolupráci s Operatori.sk. Ako môžeme vidieť, tak zákazník dostal paušal Pro Business Classic len za 13,84 €, a takisto napríklad aj vyšší internet za super cenu, a to dokonca na 6 mesiacov zadarmo. To je ešte nič oproti ďalšiemu zákazníkovi. Ten pôvodne platil za svojich 15 služieb vyše 240 €. Poradil som zákazníkovi, aby kontaktoval svojho SME agenta a ten, aby mu vypracoval to úplne najlepšie, čo mu jednoducho dokáže dať. Obchodný zástupca mu nacenil lepšie služby, a to len za dokopy necelých 202 € mesačne. Následne som zákazníkovi vypracoval našu ponuku. Spomedzi všetkých operátorov mu najlepšie vychádzalo O2, kde by vedel za podobné služby platiť len okolo 130 € mesačne. Zákazníkovi sa to páčilo a začali sme riešiť prenosy. No a vtedy sa Orange spamätal a uvedomil si, že vlastne jeho najlepšia ponuka je toto všetko, čo pôvodne navrhoval, ale len za nejakých 100 € mesačne. Takéto špinavé praktiky dnes viete zažiť prakticky u každého jedného operátora. Ja tomu hovorím hnus, no a niekto iný tomu hovorí firemná politika. Uvedomte si, že ak v tom neviete chodiť a nejaký pracovník operátora vám bude hovoriť niečo, tak to vôbec nemusí byť pravda. Spomínaný zákazník ušetril vyše 140 € mesačne a má dokonca ešte aj lepšie telekomunikačné služby. Len si to spočítajte. A keď dopočítate, tak vypíšte kontaktný formulár na stránke Operatori.sk a získajte aj vy lepšie a lacnejšie telekomunikačné služby.